Čaute priatelia môjho YouTubeového kanálu a variacich videí. Dnes si pripravíme šťavnatý vrstvený jablkový koláč. Na jeho prípravu potrebujeme samozrejme jablčka, ktoré si nastrúhame na hrubom trháku. Tieto si dáme do hrnca na plameň a budeme ich tam dusiť. Nesmieme však zabudnúť si k jablčkám pridať škoricový cukor, tak ako vidíte na videu. Vysypeme ho tam celý, pretože je to veľmi dobrý, chutný, sladký jablkový koláčik. A jablčka si dusíme. Občas premiešame. Neodbiehajte ďaleko, aby vám to neprihorelo. Pripravíme si 3 vajíčka. Dáme si do misy. Ďalej si pridáme kryštálový cukor, 1 šálku. A vymiešame si mixérom. Šľaháme a šľaháme, kým nám mixer stačí. Prilejeme si pol šálky rastlinného oleja. Je to tá istá šálka, v ktorej bol kryštálový cukor. Čiže je to taký šálkový koláčik. Ďalej si prilejeme 1 šálku mlieka. A stále šľaháme. Preosejeme si múku, 2 šálky polohrubej múky. Najskôr si tam dáme 1 šálku cez sitko, trošku pomixujeme a potom pridáme ďalšiu šálku. Nezabudnite dať like, ak sa vám toto video páči. A pridáme si ďalšiu šálku múky. A znovu budeme mixovať. Už sa nám pomaličky blížia Vianoce, budeme vypekať. Toto je tiež taký predvianočný typ na pečenie. Tento koláčik si môžete spraviť kedykoľvek. Pridáme si kypriaci prášok, polovicu kypriaceho prášku do pečiva. A naše vyšľahané, vymiešané cesto si vylejeme na plech. Dáme piec na 15 minút pri 180 stupňoch. Nalejeme si 400 ml mlieka. Do ktorého si pridáme 2 polievkové lyžice kryštáľového cukru. Budeme si miešať presne tak, ako vidíte
na videu. Pripravíme si zlatý klas a odoberieme si trošku mlieka, ktoré sme si zohriali s cukrom a rozmiešame. Tento zlatý klas potom dáme spätne do hrnca s mliekom a cukrom. Rozmiešaný zlatý vlas prilejeme k mlieku. A uvaríme si puding. Je trošku zdĺhavejší tento koláčik, ale naozaj, verte mi, stojí to za to. Medzi tým sa nám korpus koláča upiekol, skontrolujeme si ho špajlou. Tu ho máme krásne upečený. Natrieme si ho džemom alebo lekvárom podľa vašej chuti. Ja som použil višňový. Sú v ňom dokonca kúsky višní. Nachystáme si 125 g masla, ktoré si rozmiešame s našim vychladnutým zlatým klasom. K tomu si pridáme rum. Na vrstvu džemu si navrstvíme naše jablčka. A roztrieme. Preto je to vrstvený jablkový koláč, lebo sú tam jednotlivé vrstvy. Tu už máme vymiešané naše maslo s zlatým klasom, ktorý sme si uvarili s našim pudingom. Ňam, zbiehajú sa mi slinky. Vyskúšajte a napíšte do komentára, ako ste boli s koláčikom spokojní. Toto ešte ani zďaleka nie je koniec a nachystáme si 200 g čokolády a 160 ml šláčkovej smotany a našu čokoládu si rozpustíme. Spravíme si takú polevu na vrch. Takto sa nám to podarilo. Nalejeme si to na poslednú vrstvu a opäť si rozotrieme. Koláčik si necháme pekne stuhnúť, odpočinúť, nakrájame si a môžeme začať papať. Ďakujem vám za zhliadnutie tohoto videa, prajem vám dobrú chuť a čaute. Vidíme sa pri ďalšom videu.